Čaute decka, to som ja Tiger z Tiger.sk. Dnes by som vám konečne a veľmi rád porozprával naše skúsenosti s slnečnými okuliarmi, a to kvôli tomu, že ich je veľa a my sme sa rozhodli celú minulú sezónu až po koniec tohto roku používať 3 rôzne slnečné okuliare. Značka je UVX a tie okuliare sú ľadovcové vysokohorské okuliare, potom fotochromatické okuliare 1x3 a posledné sú samozrejme lifestyleové, tie vidíte najčastejšie v našich videách. Takže poďme sa zaoberať teraz tými vysokohorskými a ľadovcovými okuliarmi. Sú ľahké, sú plastové, vidíte, že majú takýto pekný odraz. Ja som ich teda používal prioritne na Kaukaze, kde som s nimi najvyššie vyšlapal do výšky 5000 metrov nad morom a používal som ich aj vlastne v Rusku, v Gruzínsku, úplne mi tam dostačovali. To znamená, že keď palilo slnko na ľadovci dookola, tak ja som vlastne nemal vôbec problém s tým, že by ma rezali oči, čo je vlastne praktická skúsenosť toho, že tie okuliare na to vystačujú. Druhá vec, kde som ich veľmi rád používal, respektíve druhý šport, tak to bol trail running, prioritne v našich horách a aj v slovinských horách. Skúšal som ich aj na šoférovaní, ale hovorí sa, že vlastne okuliare by sa nemali používať počas šoférovania. Tak samozrejme som to skúšal a prišiel som na to tiež, pretože som si všimol, že mi niektoré detaily z premávky uchádzali a všimol som si ich dosť neskoro. Takže rozhodne to neodporúčam používať počas šoférovania, odporúčam to veľmi používať počas ľadovcových túr, vysokohorských túr a trailového behu. No a tie okuliare sú tu vyplnené preto, aby vám tam nesvietilo slniečko z boku, aby vás ochránilo. Veľmi praktická vec. Zadná časť rámu okuliarov je gumená, je dosť flexibilná, to znamená, že vám veľmi dobre prilieha. Vidíte, že ja ich vlastne nemám ani za ušami, mám ich len tak na čiapke a držia mi vlastne veľmi dobre. Poďme teraz na ďalšie okuliare. Druhé okuliare, o ktorých by som vám veľmi rád povedal svoje skúsenosti, sú tieto fotochromatické okuliare, ktoré menia farbu skiel podľa toho, koľko veľa svetla nám tu svieti. Takže vidíte, že teraz sú ešte priesvitné. Je tu dosť svetla, takže ja očakávam, že časom stmavnú. No a ich špecifika sú veľmi ľahké, ochrana na nos je tvarovateľná, takže podľa toho, aký máte raťafak, si ich viete natvarovať. Zadný rám okuliarov je pogumovaný, je tvarovateľný. Vidíte, už sú tmavšie. Majú UV filter od 1x3, to je ich škála. Používal som ich na paraglidingu, tam boli úplne super, veľmi dobré periférne v nich vidíte. Videl som podľa intenzity svetla celkom dobre v teréne, čiže som sa nemusel báť, že nebudem vidieť dobré štartovacie podmienky, nebudem vidieť dobré pristávacie podmienky. Používal som ich počas trailového behu, tam bola paráda, že tiež podľa toho, ako svietilo slnko, aká bola intenzita svetla, sa mi stmavovali, dosvetľovali. Super by boli určite na bike. Ďalšia vec, kde som ich využil, tak bolo taktiež aj lezenie. Jediná vec, kde sa mi nehodili tieto okuliare, bola vlastne civilizácia, keď som ich nosil do mesta. Takže stručne, horolezectvo, paragliding, ski alpinizmus a turistika a trailový beh. Takže máte vlastne 5 športov, kde ich môžete používať. V aute tiež super, v aute pohodička. No a len do toho mesta som ich teda nebrával. Okuliare máte odvetrané na tejto časti. Neviem, či to je vidieť. Na vrchu sú spravené také 3 drážky. A takisto sú spravené aj na spodku. Priatelia, toľko bolo k fotochromatickým okuliarom. A poďme na posledné okuliare. A to sú naše obľúbené vlogové okuliare, ktoré používame často v našich videách. Náš pracovný nástroj a sú to okuliare lifestyleové.
Špecifikum všetkých UVEX okuliarov je, že bez ohľadu na to, či sú lifestyleové, alebo sú športové, alebo sú už na niečo konkrétne určené, je to, že všetky majú UV filter A, B a C. Takže vlastne všetky okuliare sú schopné vás ochrániť pred UV žiarením. Tieto lifestyleové okuliare sa samozrejme najviacej hodia do mesta. Veľmi rád v nich šoferujem a bol som v nich aj lietať. Avšak ich rám už nie je tvarovateľný a tým pádom vám ani tak pevne nedržia na tej čiapke. Teraz držia pevne, ale keď som bol s nimi behávať, tak sa vytriasli pomaličky z tváre. Taktiež keď som lietal na paraglide, tak keby ma padák pováľal pri pristávaní, pri pristáti po zemi alebo počas štartu, tak viem si predstaviť, že nárazom o zem by som tie okuliare vedel ľahko vytratiť. To isté platí pre bicykel, takže vhodné sú na turistiku, vhodné sú na šoférovanie a vhodné sú do mesta, no a ešte sú vhodné na čo? Na vlogovanie. Takže priatelia, opäť tieto okuliare sú veľmi ľahké, čo sa týka nastavenia nosu, tam nemajú žiadne, majú rám. Mne sa však nosia príjemne, možno, že treba mať veľký raťafák, aby vám nič nevadilo, a možno, že sú príjemné na všetky ostatné raťafáky. No a aby ste si svoje okuliare uchránili čo najdlhšie, tak super by bolo, keď máte k nej takúto krabičku alebo takéto vrecúško. My sme to k našim UVEX okuliarom dostali, vždycky minimálne to vrecúško. Takto si ich ťažšie priľahnete, prisadnete. Keď spadnete niekde, horšie sa vám poškodia. No a takisto aj pred poškrabaním, čo je veľmi častá vec práve na týchto zrkadlových okuliároch, že ich veľmi rýchlo poškrabete o hocičo, o telefón, o zips, o kľúčiky. No a posledná vec, ktorú by sme vám chceli povedať s týmito okuliarmi, je, že samozrejme, ako vidíte, začala zimná sezóna, sneh nám už nasnežil a my sme zobrali do testovania a do nášho používania takéto fotochromatické okuliare, ale lyžiarske. Takže sa na ne teším. Nemám s nimi žiadne skúsenosti, dneska ich mám prvýkrát. Jediná vec, ktorú vidím, je, že sú vlastne bezrámové. Z vrchnej strany sú odvetrané. To je cez tú malú špongiku, ktorú tam vidíte s vetračikmi. Takisto aj zo spodku do celého obvodu. A taktiež budú meniť tmavosť skiel podľa toho, aká svetlosť okolia bude. Dookola majú takúto penu, aby sedeli príjemne na tvári. Priatelia, ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Vidíme sa kde? No vidíme sa predsa na horách. Čauko.